Dobrý deň, vítam vás v štúdiu Slovak Android Reviews a dneska si ukážeme, čo robí aplikácia Knocklock. Určite už odniekal poznáte tento názov alebo túto frázu. Túto frázu môžete poznať zo zariadení LG G3, ktoré majú funkciu, že zaťukáte dvakrát na displej a ten sa vám vypne. Presne táto aplikácia prináša do vášho mobilného zariadenia. Aplikácia nám teraz píše, že nie je aktívna. Píše, že máme kliknúť, aby sme to zmenili. Takže klikneme. Aktivovať. Vlastne aplikácia sa spýtala, že či jej povolíme administrátorské práva. Teraz dáme Knock Setting. Open Knock Settings. Toto sú vlastne nastavenia toho vypínania. Kde to je, aké je to veľké. Napríklad môžeme to dať takéto maličké. Alebo to môžeme dať úplne veľké, ako to bolo na začiatku. No a teraz ja napríklad chcem, aby som knokol sem a vypol sa mi mobil. Vlastne vypla sa mi obrazovka. Takže dáme Save Settings. Vlastne to, že sa mi vypne obrazovka, nebudete vidieť v tomto videu. Vidíte taký bugnutý záber a zrazu ako je to odblokovanie. Čo mi je trošku ľúto, ale screencast to nejako nevie urobiť. Takže ideme zablokovať. Obrazovka je zablokovaná, teraz máte lagnutý obraz a teraz ju odblokujem vlastne. No a skúsime to napríklad v aplikácii ako napríklad televízia do vrecka. Takže zaťukáme sem. A tak nejako som to teraz netrafil. Musíte si zapamätať, kam ťukať. Áno, teraz sme to trafili. A keď si zapamätáte, kam ťukať, tak všetko ide. Čiže to je všetko. Tuto hore budete vidieť takú malú ikonku Knocklock. Click to open Knocklock app. Tak klikneme a povieme si, čo robiť, keď chceme túto aplikáciu odinštalovať. Vlastne, ak ju chceme odinštalovať, klikneme sem. A tu nám to vypíše, že máme vypnúť administrátora tohto zariadenia. Čiže máme vypnúť tie práva, ktoré sme aktivovali na začiatku. Takže ideme do správcovia zariadenia, Knock to lock phone, deaktivovať. Túto funkciu sme deaktivovali a teraz môžeme vlastne spokojne odinštalovať túto aplikáciu. Teraz to vypíše, že app is not active. To bolo iba z tej predošlej session, po anglicky tak poviem. A vidíte? App not active. A teraz ju môžeme v pohode odinštalovať. Na túto aplikáciu dám link do popisu. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a štúdio Slovak Android Reviews sa s vami týmto lúči. Dovidenia.